týždňov to zaplaví celú strednú Európu. A mŕtvi budú všade. Takže ak ja pôjdem za mreže, tak ty budeš zodpovedný za všetkých tých ľudí, lebo si tomu mohol zabrániť. Máš 20 minút na to, aby si mi přesvědčila, že seš užitečná. Predstav si, že raz vypadneme z toho hnusného mesta a budeme bývať tu. Skúsme byť obaja. O tom som vždy snívala. A to nebude lacné. Prachy zarobíme, nie? Ak ste niekedy lietali v drogách, pravdepodobne ste boli presvedčení, že heroin je tá najvyššia meta. No fentanyl. Ten je 50-krát silnejší než heroin. My sme to ani nestihali predávať, lebo každý to chcel. Rozbehli sme to vo veľkom. Vieš, to som? To ste určite nečakali. Prodávať drogy v takovém množství a mysleť, že si vás nikto nevšimne. Čakajte na nás, prepínam.